Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti zo série videoodpovedí. Moje meno je Milan Laváč a dnes som vybral témy, ako je povolenie na realizáciu studne, alternatívne zdroje kúrenia, riešenie financovania v programe Nulová hotovosť na jedného z manželov a tiež riešenie bývania pre dve rodiny. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň, potrebujem povolenie na vykopanie studne? Dobrý deň. Odpoveď, či je potrebné povolenie alebo nie, závisí, akú studňu myslíte. Nakoľko, pokiaľ by sa jednalo o studňu na získavanie pitnej, respektíve užitkovej vody, kde by sa čerpala podzemná voda ručne s prenosnými nádobami a výdatnosť prameňa je cca do 10 litrov za minútu, nie je potrebné ani ohlásenie, ani povolenie. Ale v prípade, ak uvažujete o studni ako zdroje pitnej, respektíve užitkovej vode, kde je čerpanie iné ako ručné, je potrebné riešiť povolenie, nakoľko sa jedná o vodnú stavbu v zmysle zákona o vodách. V prípade, ak je žiadateľom fyzická osoba, je potrebné požiadať o to povolenie na obci. V prípade, ak sa jedná o právnickú osobu, rieši to okresný úrad. Prejdem k druhej otázke. Dobrý deň. Je možnosť riešiť výstavbu v programe Nulová hotovosť, ale len na manželku? Ja mám záznamy, čiže v banke neprejdem. Ďakujem. Dobrý deň. Áno, existuje takáto možnosť. Prvým krokom z vašej strany pre takúto realizáciu je vyriešenie bezpodielového spoluvlastníctva manželov, aby bolo možné posudzovať v banke len manželku. Čiže podklady, ako je dokladovaný čistý príjem, jeho výška, bonita, by sa posudzovala len voči manželke, čiže riešenie celkovo aj hypotekárneho úveru, ktorým by bola financovaná výstavba rodinného domu, by všetko bolo riešené len na ňu. Samozrejme, po vyriešení záznamov z vašej strany je možné opätovne vás zapojiť do celkového zámeru, ale v aktuálnej situácii by bol postup, ako som spomínal. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, štandardne máte kúrenie riešené plynovým kotlom a videl som tiež, že niekde máte uvedené tepelné čerpadlo vzduch, voda. Ale ja chcem kotol na tuhé palivo, prípadne na peletky. Viete to? Dobrý deň. Samozrejme. Každému klientovi pripravíme individuálny projekt na mieru. Netýka sa to len architektúry, ale aj technológií v dome. Čiže pokiaľ vy si vyslovene želáte, aby kúrenie v rodinnom dome bolo riešené kotlom na tuhé palivo, prípadne na peletky, tak vám to vieme zapracovať do projektovej dokumentácie a aj realizovať pri stavbe. Pri takomto riešení treba počítať s nutnosťou samostatnej technickej miestnosti, čiže podľa toho aj zvoliť východzí projekt a zároveň treba počítať s tým, že takéto riešenie musí spĺňať energetickú kategóriu A0, čiže pasívne prevedenie rodinného domu. Prejdem k štvrtej otázke. Dobrý deň, chceme bývať spolu dve rodiny, ale financovať chceme každý svoju časť. A ako je to možné urobiť a viete nám s tým pomôcť? Ďakujem. Dobrý deň, áno, vieme vám s tým pomôcť. Základom je na začiatok vybrať správny typ rodinného domu, nakoľko je rozdiel pri financovaní dvojdomu, kde sú samostatné vstupy, a dvojgeneračného domu. Vo vašom prípade, keď chcete riešiť financovanie každý zvlášť, jednoznačne je potrebné si zvoliť dvojdom, kde bude rozdelený pozemok, rozdelené samostatné vstupy, tým pádom aj samostatné financovanie. V prípade dvojgeneračného domu tam by sa muselo financovanie riešiť pomerovo na polovicu. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu. Verím, že som svojimi odpovediami pomohol mnohým z vás a budem sa tešiť opäť na videnie pri ďalšej časti videoodpovedí.